pokojný, tak stalo slavné doby. Točím doby, ja neviem čo. No, jednoducho, že oni mi podstekujú názory, ktoré vôbec nenastávam. Že vlastne my sme sa mohli vo veľa veciach zhodnúť, ale oni zo mňa urobili nepriateľa. Pre mňa nepriateľa netuším prečo. Lebo oni potrebujú nepriateľov, lebo to ich živí. Oni sú bez nepriateľov niečo. Prepáčte, a ešte teraz otázka na vás. Zaznela kritika z vašej strany na liberálnu demokraciu. Že čo je zlé na liberálnu demokraciu? Chcem spýtať, a čo je vlastne že alternatíva? Čo si vy predstavujete ako ideálnu spoločnosť? To by ma zaujímalo. Ešte ja doplním, že hovorila o petície vystúpenie z NATO. Zaujímavé človek vysielať, že je dosť kritický voči západu, západným novinám, západným politikom, ale ani raz nezaznela kritika Putina, kritika Ruska. Vystúpenie NATO v ukrajinskom konflikte jasné pomenovanie, že nie je to samozrejme Rusko-Putin v poriadku. Aha, ja som však už bolo spomenúť, nie? Už Andrej Navojský, moje meno. A prečo klamete? Prečo klamete? Ticho. Lebo. A to akože... No povedzte, pre koho pracujete? A je to dôležité? Takže podáme si všetci mikrofóny a pravíme si, kde pracujeme? Dobre, tak začneme. Kde pracujete, prosím vás? Študent, kde pracuje? Pán Navojský, poprosím vás, ak sa slovujem dobre. Ja sa nehámim za to. Pracuje v relácii Miláči? Môžem tu. Nadácia Miláči Šimečky. To je otázka. Pán Navojský, nepísal ste náhodou, že niečo o peniazoch, že máme za tejto besedy? Ja som nič nepísal. Nič také? Dobre. Ja som zvedavý, pán Navojský, že či to tak naozaj je. V prípade, že ste písali niečo o tom, že veríme z tejto diskusie, alebo že je vstupné spoplatnené, tak potom sa veru navidíte. Hovoríte, že ste to nepísali? Môžem sa opýtať, pán Navojský. Písali ste to, alebo nepísali? Ja som sa pýtal, čo som počul, že... Klamete vy a klamete pán Horecký. Týmto spôsobom ste sa jednoznačne predstavili. To je poprvé. Po druhé, pán Harárik, hovoríte, že my hľadáme nepriateľa. Čím to začalo? Keď sme rozprávali, ja som vás počúval. Ja som vás počúval, ja som nemal mikrofón, ja som vás počúval. Pán Harárik, budem rozprávať ja. Ja som vám vyskakal prečo. Pán Harárik, ja som na začiatku čítal výzvu, ktorú napísal pán Navojský. My nehľadáme nepriateľa. Ja som čítal, to je jedno, tak si to písali vy. Niekto, že stretnime sa a poďme na nejakú diskusiu. Ja som to len prečítal, čo na tom je zlé. V čom vidíte, ako to je hľadanie nepriateľa, že prečo tam čo napíšete vy? V čom je to hľadanie, prečo by to bolo hľadanie nepriateľa? Ja som len čítal vaše slova. Vrátiť k tej otázke, ktorá zaznela, ktorú vám neviem, už aj poznám, pán Harárik položil. Prosím vás, ale teraz si venovate iným ľuďom, nechcem si to, že sa zaslúžia aj diskusiu, keď sa pýtajú iným. Vy ste dali nejakú konkrétnu otázku na liberálnu demokraciu, dostanete teraz od... Na liberálnu demokraciu, ale najprv uvediem jednu vec, keď tu niekto hovorí, že sa hľadá nepriateľ a tak ďalej. Pán Harárik hovorí ako slušne kultivovanie. Debatuje, možno to zmazal na internete, ale na reakcie nemusí mu byť sympatické, aby slobodný vysielač, aby zema vek, ale nemusí uražať ľudí. Na reakcie ľudí, ktorí mu tam napísal, že ten človek, učiteľ, to je slovník učiteľa, že masturbuje pri Putinovi a podobne, že či ten človek masturbuje, ale áno, a vyprázdňuje sa. A tento pán učiteľ s takýmito výrazmi hovorí o nepriateľoch, nie, ja som povedal, nie, ja som povedal, že môžete hovedu čítať ničeho Seneku, ale hovedo sa nezmení. Nie vy, ja som len o tom počul údajne, že sa tak správa kto, keď sa nám číta filozofia, údajne. A vy podporujete autorov, ktorí údajne opinujú mňa. To je vaša vizitka, to je vaša úroveň. A skúšte ďalej. No prosím, pán Tak tomu večer páni, ďakujem vám za vašu účasť.